Pekný večer, bratia a sestry, tak som veľmi rád, že môžeme znova otvárať Božie slovo. A chcel by som sa spolu s vami vrátiť ešte k nedeľnej kázni a pozrieť sa na ten text, ktorý som čítal v nedeľu, trocha z inej strany. Ale skôr ako tak urobíme, chcem sa modliť. Nebeský Otče, ďakujeme, že si sa zjavil vo svojom synovi. Ďakujeme, že Tvoje slovo nám hovorí o Tebe, o tom, kto si, hovorí aj o nás a chceme ťa počúvať. Otvor nám Tvoje slovo, otvor nám naše uši i naše srdce. Amen. Tak, môžete si spolu so mnou otvoriť Božie slovo, vaše Biblie, tak kľudne si po nich choďte. A budeme čítať znova z Matúšovho evanjelia, a teraz 27. kapitoly. Matúšovo evanjelium, 27. kapitola. A budem tam čítať verše 1 až 26. Matúš, 27. kapitola, verše 1 až 26. Na úsvite všetci veľkňazi a starší ľudu vyniesli rozhodnutie proti Ježišovi, že ho treba usmrtiť. A tak ho spútali, odviedli a vydali vladárovi Pilátovi. Keď zradca Judáš videl, že Ježiša odsúdili, rozľútostený vrátil 30 strieborných veľkňazom a starším slovami. Srešil som, lebo som zradil nevinnú krv. Ale oni mu povedali, čo nás do toho? To je tvoja vec. On odhodil strieborné peniaze do chrámu a vzdialil sa. Potom odišiel a obesil sa. Veľkňazi vzali peniaze a povedali, neslobodno ich dať do chrámovej pokladnice, lebo je to cena za krv. Po porade kúpili za ne hrnčiarovo pole na pochovávanie cudzincov. Preto sa to pole až dodnes volá pole krvi. Vtedy sa splnilo to, čo povedal prorok Jeremiáš. Vzali 30 strieborných cenu toho, ktorého takto ocenili synovia Izraela a dali ich za hrnčiarovo pole, ako mi prikázal Pán. Ježiša postavili pred vladára. Vladár sa ho spýtal, ty si kráľ Židov? Ježiš odpovedal, ty to hovoríš. A keď ho veľkňazi a starší obviňovali, nič neodpovedal. Vtedy sa ho Pilát pýtal, nepočuješ, čo všetko svedčia proti tebe? Ale on mu neodpovedal ani na jediné slovo, takže sa vladár veľmi čudoval. Na sviatky mal vladár vo zvyku prepúšťať jedného väzňa, ktorého si zástup vyžiadal. Vtedy tam mali aj povestného väzňa, ktorý sa volal Barabáš. Keď sa zhromaždili, opýtal sa ich Pilát, ktorého vám mám prepustiť? Barabáša alebo Ježiša, ktorý sa volá Kristus? Vedel totiž, že ho vydali zo závisti. Keď Pilát sedel na súdnej stolici, odkázala mu jeho žena. Nemaj nič s tým spravodlivým. Mnoho som dnes vo sne pre neho vytrpela. Veľkňazi a starší však naviedli zástupy, aby si žiadali Barabáša a Ježiša zahubili. Vladár sa ich opýtal, ktorého z tých dvoch chcete, aby som vám prepustil? Odpovedali Barabáša. Pilát im povedal, čo teda mám urobiť s Ježišom, ktorý sa volá Kristus? Všetci odpovedali, ukrižovať ho. On namietal. A čo zlé urobil? Ale oni tým väčšmi kričali, ukrižovať ho. Keď Pilát videl, že už nič nepomôže, ba, že pobúrenie ešte silnie, vzal vodu, umyl si ruky pred zástupom a vyhlásil. Ja nemám vinu na tejto krvi. To je vaša vec. A všetok ľud odpovedal. Jeho krv na nás a na naše deti. Vtedy im prepustil Barabáša, Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Dnes som nazval toto zamyslenie nevinný kráľ. Koľko nevinných už bolo v dejinách nespravodlivo odsúdených? Aj keď sudca vyriekol verdikt vinný, oni nič zle neurobili. Boli len nepohodlní. Pán Ježiš bol nevinný kráľ. Aj keď Judáš zradil
Pán Ježiš bol nevinný. A sám Judáš to hovorí v 27. kapitole v 4. verši. Zradil som nevinnú krv. Dokonca muž, ktorý súdil pána Ježiša, Pilát povedal v inom evanjeliu, nenachádzam na ňom vinu. Pani Pilátova poslala odkaz mužovi, keď súdil, nemaj nič spoločné s týmto spravodlivým, teda nevinným. A ona to hovorí svojmu mužovi veľmi jasne. Ježiš je nevinný. Máme tu teda do detailov zaznamenaný príbeh justičného omylu a justičnej vraždy. Zmanipulovaný celý proces zatýkania a aj celý súdny proces. Máme tu reči skorumpovaných žalobcov a aj sudcov. Ježiš je však nevinný. Potom ďalej čítame, že Judáš zradil a vydal pána Ježiša do rúk veľkňazov a veľkňazi vydali pána Ježiša rímskému sudcovi Pilátovi. Pilát vydal pána Ježiša, aby bol ukrižovaný. Kto koho vydal? A naozaj oni vydali Ježiša na smrť? Keď pozorne čítame aj tento text, tak vidíme, že to všetko bolo súčasťou Božích plánov, že nevinný bude vydaný na smrť za vinných, za hriešnikov. V skutočnosti nie Judáš a ani veľkňazi vydávajú pána Ježiša do rúk Rímanov a Pilát na smrť. Pán Boh dáva svojho milovaného syna za hriechy sveta. Celý súdny proces je teda pod Božou kontrolou. Pán Boh riadi svoj plán našej záchrany. Každý detail len odhaľuje, že on je nad tým, čo sa deje. Všetko smeruje k smrti kráľa za Boží ľud, k smrti bezchybného veľkonočného baránka, k smrti nevinného za vinných. A všetko to je v rukách Božích, ktorý naplánoval tento plán záchrany. Môžeme počúvať, čo hovoria, ako sa správajú rôzne skupiny a ľudia pri zatýkaní, súdení a ukrižovaní pána Ježiša. Ale tu Boh prehovoril vo svojom synovi o našej záchrane. To Boh splnil svoj sľub o sľúbenom záchrancovi, ktorý príde a bude zomierať za svoj ľud. Teda Boh splnil sľub aj o našom záchrancovi. Poďme a pozrieme sa teda krátko na postoje a konanie Judáša, náboženských vodcov a politickej moci pri tomto súdnom procese. Tak najprv sa pozrieme na vinných vodcov, verše 1 až 2. Veľkňazi sú zodpovední za túto nehoráznu nespravodlivosť. Oni stoja za tým, všetkým, čo sa dialo. Oni to plánovali, riadili to, mali svojich trolov propagandy, krivili pravdu, podsúvali klamstva, šírili dezinformácie, nachádzali falošných svedkov, odmietali svedectvo kajúcníka, zneužívali svoje postavenie a manipulovali s dávmi, rozduchávali nenávisť, navádzali ľudí a kriminálnik na slobode pre nich nebol žiaden problém. Išlo im o dosiahnutie jediného cieľa, akýmikoľvek prostriedkami. Oni majú nepriateľa a tak ho treba odstrániť, dať ho dole alebo zabiť ho. Im nešlo o Boha, ani im nešlo o Boží ľud. Im išlo len o seba. Chceli obviniť a zabiť pána Ježiša. Závideli mu, preto ho nenávideli. Preto ho chceli zajať a vydať na smrť. A bolo im jedno, akých svedkov proti nemu nájdu. Hlavné je, že ho obvinia a odsúdia. Nezáležalo im na tom, kto sú títo svedkovia, či sú dôveryhodní. A čítame, že tých svedkov bolo veľa. Týmto náboženským vodcom nezáležalo na pravde. Lebo títo svedkovia predkladali falošné dôvody, pre ktoré by mal byť Ježiš odsúdený. A oni práve toto hľadali a zakrývali si oči pred pravdou. Na identite svedkov im nezáleží. Ale Ježiša sa pýtali práve na jeho identitu, keď ho súdili. Kto si? To tak znela ich otázka. A zrazu otázka toho, kto je kto, je dôležitá. Ale len pri pánovi Ježišovi.
Pán Ježiš bol súdený za to, kto je, niečo urobil. A to je podstatná vec, rozhodujúca vec. Veď najvyššiemu kňazovi nakoniec stačilo, že Pán Ježiš potvrdil jeho vlastné slova, slova veľkňaza, ktorý na deň zmierenia mal priniesť bezchybného baránka za hriechy vinného sveta. Pán Ježiš odpovedal, čo si povedal, je pravda, som ten, o ktorom hovorí, že som. Potvrdil svoju identitu. A veľkňaz sa potešil, tomu stačilo, že našiel konečný dôvod a dôkaz na jeho zabitie. Ako čítame v 65. verši predchádzajúcej kapitole. On roztrhol svoje rúcho na znamenie odsúdenia. A hovorí, rúhal sa. A tak za rúhanie je smrť. Tak sme čítali o tej náboženskej vine Pána Ježiša Krista. Ale aj najvyšší kňaz vedel, že on ani nikto z tých náboženských vodcov ho nemôžu zabiť. A tak ho vydáva pohánom do rúk. V druhom verši sme čítali, že ho vzali, spútali a odviedli k Pilátovi. A tam začína druhá fáza súdu s Pánom Ježišom, ale táto fáza je prerušená veršmi 3 až 10. A tam čítame o vinnom Judášovi. V týchto veršoch 3 až 10 čítame, že Judáš chcel vrátiť peniaze a Lukáš bližšie zameriava náš pohľad na postoj náboženských vodcov pri tom, čo tam Judáš robil. V štvrtom verši čítame, že Judáš hovorí, že on zradil nevinnú krv. O čom Judáš hovorí? Tento muž, ktorého súdite, je nevinný. Ja som vinný. Zradil som. A zároveň toto jeho vyznanie je aj strašnou obžalobou náboženských vodcov. Vy ste rovnako vinní ako ja. A čo na túto jeho vinu a svedectvo muži, ktorí mali na starosti hľadanie pravdy a duchovný život Božieho ľudu? Ako pristúpili k pravde o Ježišovej nevine a ako pomohli Judášovi s jeho hriechom a vinou? Máme tu svedka, ktorý hovorí o nevine Pána Ježiša Krista. Čo oni na to? Čo nás do toho, to je tvoja vec. To je tvoja zodpovednosť. Pre nás Ježiš nie je nevinný, ale vinný. Na pravde nám nezáleží a ani na tvojej vine. Čo urobil Judáš? On hodil peniaze na zem a išiel a obesil sa. Títo náboženskí vodcovia vzali tieto peniaze, tieto špinavé peniaze, ale nemohli ich hodiť naspäť do chrámovej pokladnice ako dar svätému Bohu. Lebo tu im zrazu záležalo na pravde, lebo nesveté nemôžeš dať svätému. Za peniaze, za tieto špinavé peniaze krvi, teda kúpili pole krvi. Pole na pochovávanie cudzincov. Odsúdili nevinného muža bez problémov, a vinného nechali jeho hriechu na pospas. To boli pastieri Božieho ľudu. Boha odmietli a o Boží ľud ako o stádo sa nestarali. A na hriechoch človeka im nezáležalo. Matúš ukazuje na tvrdosť ich srdca, ale aj na to, že kúpou poľa a odmietnutím Pána Ježiša sa naplňa Boží plán, ako čítame vo verši 9 až 10. Pastieri Izraela odmietli Božieho pastiera. A cena za jeho smrť, za tú najcennejšiu bytosť je 30 strieborných. Cena za odmietnutie Boha, Božieho kráľa. Ale čítame, že je to naplnenie proroctva proroka Jeremiáša. Preto podľa tohto proroka národ aj s jeho vodcami dozreli na Boží súd. Alebo pre Boží súd. Pán Ježiš o tom tiež hovoril v podobenstve o zlých vinohradníkoch. Zlí vinohradníci budú majiteľom zničení, lebo si dovolili siahnuť na jeho syna. Vidíme tu teda dôvod, prečo Boh s nimi skončil
a prečo evanjelium bude odteraz znieť pre všetky národy. Náboženskí vodcovia, celý národ si zaslúžia súd a súd prichádza. Mali možnosť robiť podľa Božej vôle, ale oni to odmietli. Dostali šancu, ale ju premárnili. A Boh vedel, že ju odmietnú. Oni a Judáš vedeli, že Ježiš je nevinný. Ale odsúdili nevinného. Odsúdili ho na smrť. Prečo? Lebo aj tu sa naplňa Božie slovo. A čo na to Pilát? Tak mali sme tu vinných náboženských vodcov, vinného Judáša a teraz tu máme vinného zákonodarcu. Náboženskí vodcovia spravili z pána Ježiša nebezpečného kriminálnika, ktorý je proti Rímu. Spravili s neho vlastizradcu a vydali ho Pilátovi. Aj Pilát vedel, že pán Ježiš je nevinný. Dokonca odhalil aj motív, prečo ho vydali v 18. verši. Vydali ho, lebo mu závideli. Závideli mu jeho popularitu. To, že ho ľudia milujú a že ho nasledujú. Im išlo len o ich vlastné záujmy. A preto tento kráľ sa stal nepohodlný, lebo závideli skutočnému kráľovi jeho moc, jeho múdrosť, jeho vplyv a aj lásku davu. A Pilát mal teraz veľký problém. Ako vyriešiť tento vplyv veľkňazov a nevinu Ježiša? Pilát chcel z tejto ich pasce vyviaznuť, nejako sa z toho vyvliecť. Náboženské elity však na neho tlačili. Pre nich jediné riešenie je Ježišova smrť. Pilát však hľadal cestu von, ako sa z toho dostať. A zdalo sa, že ju aj našiel. Myslel si, že zástup ľudí to vyrieši a že budú na Kristovej strane a pomôžu mu sa z toho dostať. Veď zástupy predsa Ježiša milovali, bol ich miláčik, bol populárny. A tak Pilát si myslel, že tento dáv mu pomôže z tejto ťažkej situácie, z tejto slepej uličky nábožensko-politického sporu. A tak išiel za ľuďmi. A čo spravil? Spravil referendum. Nuž, asi bol prekvapený, že to referendum nedopadlo tak, ako si myslel. On dostal odpoveď, ale takú, akú nechcel. Myslel si, že na referendovú otázku ohľadne viny Ježiša dostane odpoveď od toho davu, že Ježiš je nevinný. Myslel si, že si ľudia vyberú Ježiša, ich kráľa, nie vraha Barabáša. Ich odpoveď, chceme vraha Ježiša ukrižuj, nie je to, čo on očakával. Prečo toto referendum tak dopadlo? Tak čítajme 20. verš. Veľkňazi a starší však naviedli zástupy, aby si žiadali Barabáša a Ježiša, aby Pilát zahubil. Takže zase sú tu vodcovia. Náboženskí vodcovia, ich propaganda, hoaxy, klamstva, dokonca klamstva veľkňazov a starších, ktoré zabrali na zástup. Títo vodcovia urobili ťah dopredu, na ktorý nebol Pilát pripravený. Oni si spracovali a zmanipulovali dav. A ľudia sa stali len bábkami ich špinavej hry. Z tých, čo ho milovali, sa v jednom okamihu stali tí, čo kričia, ukrižuj, zabij ho. Láska sa stratila, vystúpila nenávisť. Duchovní vodcovia boli za tým svojou šikovnosťou a múdrosťou. Zorganizovali všetko do detailov, už od začiatku. Boli za Judášovou zradou, za rýchlým súdom uprostred noci, dokonca vedeli, ako majú Pilata pritlačiť, aj ako zmanipulovať davy. A muž, ktorý mal spravodlivo súdiť, dal nakoniec na krik zmanipulovaného davu, nie na hlas práva a spravodlivosti. Muž, ktorý mal spravodlivo súdiť, nespravodlivo odsúdil.
On dal nahlas ľudí, dokonca nedal ani nahlas svojej ženy. On dal nahlas väčšiny. Náboženskí vodcovia chcú od tohto pohanského sudcu, aby Ježiša zabil, a on dal davu na výber. Možnosť výberu. Vyberte si. Vyberte si vinného alebo nevinného. Politického záchrancu alebo vášho Mesiáša, teda Božieho záchrancu. Ten, ktorý mal zomrieť, lebo bol vrahom, nezomrie. A ten, ktorý nemal zomrieť, ktorý bol nevinný, zomrie. Ten, ktorý žil ako vrah, je oslobodený. A ten, čo žil dokonalý život, je odsúdený. To je veľká výmena. Ježiš na mieste vinného človeka. A táto veľká výmena sa potom udiala, bo bola završená na Golgote, na kríži, kde Ježiš vymenil mňa aj teba. Ježiš sa postavil na naše miesto, aby tam zomieral za nás. Pilát vedel, že Ježiš je nevinný. Veď to aj sám povedal. Ale on predhodí toho nevinného davu. A keď vidí, že nepochodil, tak svoje ruky umie pred zástupom a povie: som čistý, som nevinný, čo sa týka krvi tohto nevinného. Odsúdil nevinného, aj keď nenašiel na ňom vinu. A aj keď sa chcel zbaviť zodpovednosti, je vinný. Zástup kričal: za jeho smrť sme my zodpovední a aj naše deti. Vinu za smrť nevinného berú na seba Židia a ich ďalšie generácie. Oni dali odsúdiť svojho Mesiáša. A Boží súd dopadne na nich. Nevinný, ktorý bol zavrhnutý svojim ľudom a stal sa vinný kvôli ním. Náboženskí vodcovia to riadili do detailu, ale všetci mali podiel viny na tomto zločine. Hriešný Pilát posiela nevinného Božieho syna na kríž, aby tam zomrel za hriešnikov. A čo sa z toho máme naučiť my? Keď sa pozrieme do zrkadla Božieho slova, uvidíme pravdu aj o našom srdci, o našich životoch, aj o našom svete. Aj my ako náboženskí vodcovia, aj ako Dáv, aj ako Judáš, aj Pilát, aj my sme vinní. Aj my ako oni a svet chceme, aby sa Boh držal ďalej od nás. My chceme, aby Boží kráľ bol mŕtvy. Chceme si vládnuť vo svojom živote sami a vo všetkom sami. Bože, ďakujeme, ale nemiešaj sa nám do života. Si prekážkou pre nás, si prekážkou pre naše plány, pre naše hodnoty, pre naše túžby. Nehodíš sa do nášho sveta. Takto to cítime. Dokonca aj Biblia je v našich rukách. A dôležitejšie je, čo si my myslíme, ako to, čo v tejto starej knihe nehodiacej sa do moderného sveta hovoríš ty. My nepočúvame lekárov, nepočúvame vedcov. Učitelia sú na nič, elektrikár nevie nič o svete. My predsa vieme všetko najlepšie, lebo sme na internete a sme majstri na všetko. Čo tam po tebe a Biblii? Ty nám nerozumieš. Nerozumieš tejto dobe. Nerozumieš modernej spoločnosti. My si pôjdeme svojou cestou. Prečo by sme mali teba počúvať? Odiď z našho života. Nestaraj sa do nás. My vieme. Ty nevieš. Diabol oslepil oči mnohých. A nevidia to, čo diabol spravil. On nechce, aby ľudia videli pravdu, tak spoznali svoj hriech a hriech vyznali. A ten hriech by im bol odpustený.
Veď ak povieme dnes ľuďom, že Božie slovo nastaví zrkadlo pravdy o nich samých a že hriech pomenuje jasne, či je to cudzoložstvo, homosexualita, nenávisť, sex pred manželstvom, tak už sú z toho vyrušení, sú z toho nervózni. A ak ešte k tomu dodáme, že vieš čo, Pán Ježiš ťa miluje a dáva ti možnosť, aby si sa odvrátil od hriechov a tak nebol odsúdený, môžeš prísť k nemu a prosiť v pokáni, aby ťa prijal, tak keď toto počujú, tak vybuchnú. Povedia, ty si netolerantný, ty si homofób, ty si hejter, ty si rasista. Ty tu strašíš nejakým súdom. Ak otvoríme Božie slovo a ono začne ukazovať pravdu o Bohu a o ľudskom srdci, tak už máme problém. Pomenovať veci z pohľadu Biblie a z pohľadu Pána Boha znamená mať problémy. Rátajme s tým, že celý svet pôjde proti nám a všetky médiá si možno na nás gusnú. Veď my musíme rešpektovať presvedčenia iných a byť tolerantní, ale my nemôžeme mať svoje vlastné presvedčenia, tie biblické, Božie presvedčenia. Svet nechce Pána Boha, preto nebude chcieť ani pravdu, ktorú budeme hovoriť o Bohu a o ľudskom srdci. Pán Boh však nastavuje zrkadlo pravdy každému jednému z nás. A preto ľudia povedia radšej, Bože, ty sa drž ďaleko od nás. Ale on odhalí a pomenuje náš hriech priamo. A on nás aj vyzve na zmenu. Bratia a sestry, byť na Božej strane je nebezpečné. Dnes je doba, keď si ja rozhodnem o svojom živote a nikto nemá právo rozhodovať za mňa. Ani Boh. Veď to je moje telo, to sú moje práva, to je moja vôľa a teba, človeče, a teba, Bože, nič do toho. Povedať dnes iné, ako čo si myslí spoločnosť, je nebezpečné. Lebo ľuďom nezáleží na tom, čo hovorí Boh. Im záleží len na svojom egu. Daj nám pokoj. My nechceme poznať pravdu o našom srdci. Dávy nepremýšľajú. Sú rady vedené tými, ktorí im povedia, čo chcú počuť a ktorí ich nekonfrontujú s ich zlom a s ich zodpovednosťou za to, čo robia. Najnetolerantnejší sú tí, čo majú ústa plné tolerancie. My musíme tolerovať názory spoločnosti okolo nás, ale oni netolerujú naše presvedčenia. Ale aj my radi žijeme častokrát v klamstve. Nechceme vidieť pravdu v našom srdci. A radi sa skrieme za dav, ktorý kričí, ukrižuj. Nestaraj sa, Bože, do nášho života. Častokrát odmietneme Pána Boha, pravdu Božieho slova, lebo odmietame svoj vlastný hriech. Odmietame pravdu v našom srdci. Chceme ísť po svojich cestách. A ty, Bože, nezavádzaj. V 26. kapitole, v 64. verši znie jedno varovanie z úst Pána Ježiša. Čítame tam. Ježiš povedal, ty si to povedal veľkňazovi, ale hovorím vám, odteraz uvidíte syna človeka sedieť po pravici moci a prichádzať na nebeských oblakoch. Bojte sa, som kráľ, ktorý prichádza súdiť svet. Ja budem súdiť, lebo ja som sudcom. Dnes súdite mňa, ale jedného dňa budem ja súdiť vás. Pozrime sa poriadne, kto Pán Ježiš Kristus je a čo prichádza robiť. A keď uvidíme, že stojíme pred kráľom a uvidíme kráľa, ktorý prichádza ako sudca, tak každú našu zburu a každý náš hriech budeme chcieť vidieť v pravom svetle, nie ho skrývať alebo popierať. Budeme chcieť vidieť vo svetle toho, že Ježiš zobral všetky naše hriechy na seba a zomrel za nich na kríži.
Tam zaznela pravda o Bohu aj o nás najjasnejším a najzreteľnejším spôsobom. Ježiš, všetko, čo povedal, sa splnilo. A splní sa aj toto jeho slovo, že on príde. Príde ako sudca. V súdnej sieni znie kráľovské mlčanie. On je kráľ a nemusí odpovedať. Jednou vetou však povedal všetko. On povedal, kto je, a povedal aj to, čo bude robiť. Je kráľ, ktorý prichádza. Ale kým príde, chce sa stať našim pánom a spasiteľom. A preto on išiel na kríž. Nie preto, že ho tam všetky tie postavy poslali, ale preto, že je poslušný svojmu otcovi, že to robí z lásky k svojmu otcovi. On je ten baránok Boží, ktorý čelí Božiemu spravodlivému hnevu a berie na seba naše hriechy a našu vinu. On je ten, v ktorého krvi Boh uzavrel s nami novú zmluvu na Golgote. A preto aj táto justičná vražda alebo tento skorumpovaný súd je v skutočnosti Boží plán záchrany mňa aj teba. Nevinný zomiera za vinných. Pre jeho obeť sú mi moje hriechy odpustené. A preto, ak dôverujem pánovi Ježišovi, on sa stal môjim spasiteľom, ale aj pánom môjho života. A preto, keď príde, ja sa môžem tešiť na to, že príde. Lebo on bude ten, ktorý si nás vezme na svoju slávnosť baránka. Môžem sa radovať, lebo už nie je odsúdenie pre tých, ktorí veria v Pána Ježiša Krista. V jeho obeti som prehlásený za nevinného a som oslobodený, lebo na mojom mieste stál a zomieral on. A sudca, ktorý raz príde, aby súdil celý svet, sa po mňa vráti a budem s ním v jeho sláve, na jeho hostine. A to je slávne. Amen. Budem sa modliť. Ďakujem, Pane Ježišu, že ty nevinný si zomieral za vinných. Teda zomieral si aj za mňa a na mojom mieste. Ďakujem ti, že tvoja krv tiekla za moje hriechy. Ty si dal svoj život za môj život. Ďakujem ti, že pre tvoju obeť môžem teraz stať ako slobodný človek od hriechu, ktorému boli odpustené hriechy a ktorý sa môže tešiť na to, že prídeš znova. Lebo tvoj príchod bude aj pre mňa znamenať, že budem s tebou v sláve. Ale chcem ťa prosiť, aby ťa ešte mnohí, ktorí ťa nepoznali, spoznali. Preto prosím, aby si im otvoril oči, lebo bez teba neuvidia svoj stav a neuvidia svoj hriech. Prosím, aby si k ním prehovoril, aby mohli pozrieť do zrkadla pravdy, aby mohli spoznať, kým sú a kto sú, ale aj to, kto si ty. Aby pravda o ich hriechu ich zdrvila, ale pravda o tvojej smrti, o tvojej milosti ich dvihla a ich zachránila. Chcem ťa prosiť, Bože, aby si ešte mnohých zachránil pred tým, keď prídeš ako sudca. Prosím, buď milostivý ešte mnohým. Amen. Tak som veľmi rád, bratia a sestry, že sme mohli byť aj tento večer chvíľu spolu a nech vás Pán Boh ešte požehná. Dovidenia.